Čauky fajky, tu je Gaming.sk, dneska si ukážeme, jak si stiahnuť Counter-Strike 1.6. No tak, poprvé si otvoríme Google, alebo ja neviem, čo to máte. No a toto si stiahnete, proste toto. Link budete mať v popise, to si stiahnete, to už mám stiahnuté. No a keď to budete mať stiahnuté, pozrite sa do download, alebo niekde, to si otvoríte. A tu vám vyjde toto, presne toto, to si otvoríte. No počujem, to nechce otvoriť, no poď. To si otvoríte, potom vám vyjde inštalácia a to proste, prečo nechce načítať. No proste si to tak, tu si to dáte spustiť. Vidím inštalácia, dáte ďalší, čo si môžete nechať, toto necháte tiež, dáte inštalovať, to je všetko potom už, že to mám. A dúfam, že tento tutoriál sa vám ľúbil a čau. A ešte ukážem vám, že to ide, dúfam, že som nevypnul nahrávanie, ale nemalo by, neviem, že či ide. Ale vidíte, že to ide, dúfam teda. Dobre, tak ja lúčim s vami a čau.